Prajem vám pekný večer. Dobrý deň, veľmi srdečne vítam všetkých na dnešnej večernej obchodnej prezentácii. Dnešná prezentácia bude pozostávať z dvoch častí. V jednej z nich predstavím Mosaic Galaxy, ktorý je na medzinárodnej úrovni. Jedinečný a dostupný už len na obmedzený čas. Možnosť a v druhej časti ďalšie obchodné príležitosti, ktoré ponúka Novalus Prime. Tak poďme na to, pretože si myslím, že nás dnes čaká veľmi vzrušujúci večer. Mosaic Galaxy sa zaoberá rôznymi vývojmi, tu je vidieť jeho malý súhrn, naším najväčším a najdôležitejším vývojom je v súčasnosti Mosaic Blockchain, Mosaic Chain, ktorý sa čoskoro konečne vydá na svoju cestu. A máme Mosaic Alpha kryptomenovú obchodnú platformu, ktorá už funguje, k tomu máme organicky prepojenú Mosaic peňaženku, kde je možné bezpečne ukladať kryptoaktíva. A tu, na ľavej strane je najdôležitejšie, čo môžete vidieť, Mosaic Horizon, čo je náš decentralizovaný systém umelej inteligencie. Avšak decentralizácia sa netýka len našej umelej inteligencie Mosaic Horizon, ale celého nášho ekosystému, takže všetky naše vývojové projekty sú spojené podstatou a posolstvom decentralizácie. Ale ako vlastne funguje náš systém? Fungujeme prostredníctvom komunitného financovania, čo je crowdfunding, ktorý je určite už známy, tento anglický výraz je mnohým známy, však môžete vidieť od Kickstarteru cez Indiegogo. Veľmi veľa takýchto systémov, kde vlastne komunita zhromažďuje sumu určenú na vývoj. Takto to prebieha aj u nás. Však vyzerá to tak, že ak daná firma, podnik alebo nápad sa nechce obrátiť sa na investorov, rizikový kapitál, potom má napríklad možnosť osloviť spoločnosť a pokúsiť sa nájsť čo najširšiu vrstvu. A na oplátku za ich podporu títo partneri získavajú také jedinečné výhody, ktoré by na trhu jednoducho nemohli získať, teda nemohli by sa dostať k takýmto výhodám. U nás je táto platforma pre komunitné financovanie Novalus Prime, ktorú nájdete na stránke novalusprime.com a môžete sa k nám pripojiť bezplatnou registráciou. Potom si tam môžete prečítať všetky dokumenty, pozrieť si videá a získať informácie o tom, čím sa zaoberáme. A potom následne môžete urobiť rozhodnutie, či sa niekto zapojí do tohto systému komunitného financovania a podporí vývoj a dokončenie projektov Mosaic Galaxy za už spomínané jedinečné výhody. Alebo nie. Ak sa rozhodnete, že áno, a dúfame, že vás budeme môcť privítať v komunite. Máme 5 balíkov, z ktorých si môžete vybrať. A to v hodnote 100, 250, 750, 1500 a 5000 USDT. Pre tých, ktorí nevedia, čo znamená USDT, je to kryptomena, ktorá je v podstate viazaná na dolár, teda na USD, americký dolár. A v tejto mene prebiehajú transakcie za balíky. Samozrejme, ako rastú hodnoty balíkov, každý balík obsahuje iné výhody a čoraz väčšie výhody. Ale samozrejme každý z nich obsahuje niečo, čo je veľmi, veľmi vzrušujúce a samozrejme. To znamená aj finančné výhody pre našich podporovateľov. Samotná mozaiková galaxia má dvoch rodičov a duchovných otcov, Pétera Molnára a Atilu Vidákoviča, ktorí riadia celý tento systém, od nápadu až po realizáciu. Atila Vidákovič, ktorý je zodpovedný za vypracovanie celého systému a rôznych nápadov. Je zodpovedný, pretože práve od neho pochádza aj samotný nápad na mozaikovú blockchain. On inak učí na rôznych univerzitách, neustále ho možno vidieť v médiách v súvislosti s blockchain technológiou, kryptomenami, alebo teraz už aj v rozhovoroch a diskusiách týkajúcich sa umelej inteligencie a taktiež sa s oboma môžete stretnúť na rôznych konferenciách. Vilákovič Atila je tiež zakladajúcim členom blockchain koalície založenej maďarskou vládou.
Molnár Péter prišiel z oblasti bankovej bezpečnosti. Z technologickej stránky. A je v tomto veľmi skúsený odborník. A on je vedúcim a vývojárom celého projektu. Ale že chlapci, respektíve tím, ktorý sa k firme pripojil v čoraz väčšom počte. Naozaj nie sú žiadni amatéri, dokazuje aj to, že napríklad v zime 2023 sa konala hackathon súťaž Polkadotu. Čo je v podstate taká hackerská súťaž. A jej prvú cenu vyhral hlavný vývojár mozaikového blockchainu. A bol tam ešte jeden špeciálny ocenenie, ktoré tiež získal jeden z našich vedúcich tímu. Takže na to sme samozrejme veľmi hrdí. Rovnako ako na tie ocenenia, ktoré sme získali od nášho začiatku, tu môžete vidieť. Je tam také, ktoré je za najperspektívnejší blockchain technologický vývoj roka. Attila Vidákovič získal uznanie ako priekopník decentralizovaného sveta. Naša Mozaik. Alfa platforma, naša kryptoobchodná platforma, ktorú som už spomínal, že funguje. Získala ročné ocenenie za Decentralized Finance, teda za platformu decentralizovaných finančných riešení ako platforma, ktorá zaplňa medzeru na trhu. Péter Molnár získal ocenenie staviteľa blockchainu roka a Attila Vidákovič získal ocenenie osobnosti roka v oblasti vývoja blockchainu. A ocenenie. Takže naozaj máme byť na čo hrdí. A možno tieto ocenenia a naše vystúpenia tiež dokazujú, že v pozadí prebieha veľmi seriózna práca a že sme veľmi seriózna spoločnosť, aby sa rôzne projekty, ktoré zastrešuje naša galaktická sieť, všetky úspešne realizovali. Samozrejme, náš projekt je dobre zdokumentovaný od Force a môžete sa s nami stretnúť na rôznych mediálnych platformách online, aj offline a ako som spomenul, Attila Vidákovič navyše pravidelne poskytuje vyhlásenia na rôznych, napríklad rozhlasových staniciach v týchto témach a v súvislosti s nimi ho ako odborníka často pozývajú. Tu môžete vidieť niekoľko vystúpení, ale teraz už aj na medzinárodnej úrovni môžete čítať články o nás a našich projektoch. A vstúpili sme aj na medzinárodnú scénu, pretože samotný vývoj nie je zameraný len na Maďarsko, ale na medzinárodnej úrovni budujeme každý náš decentralizovaný systém, takže sme boli na konferencii SubZero organizovanej Polkadotom a pred 2 týždňami sa v Londýne konal Digital Assets Forum, teda Fórum digitálnych aktív a finančných prostriedkov, kde bolo množstvo vystavovateľov a prednášajúcich. A bol o to veľký záujem. Bol o projekty mozaikovej galaxie, čo je samozrejme dôležité aj z hľadiska našej budúcnosti. Tak sa ponorme trochu do sveta mozaikovej galaxie, aby sme pochopili, prečo sme tu dnes večer a aké sú tie obchodné výhody, ktoré som spomínal a navyše som povedal, že je to jedinečné aj na medzinárodnej úrovni a dostupné už len na obmedzený čas. A to všetko je pravda. Samozrejme, základ, ktorý som spomenul, je, že vyvíjame blockchain, takže tu sa bude v podstate hovoriť o blockchain technológii, a to aj o jej decentralizovanej verzii. Ale pre tých, ktorí nepoznajú blockchain technológiu, je veľmi dôležité, aby sme o tom trochu hovorili, aby sme pochopili, na čo vlastne možno blockchain technológiu použiť. Od parkovacieho systému až po e-diplom, ktorý, len tak mimochodom, vyvinul náš tím. Čím sa vyhýbame možnosti falšovania rôznych diplomov alebo doktorátov, dizertačných prác, ako sme to v posledných rokoch často počuli. Ale od správy databáz, knižničných systémov až po komplexnú prevádzku automobiliek alebo logistické systémy, všetko toto je možné prevádzkovať prostredníctvom blockchain technológie. A jej podstatou je, že je rýchla, dobre prehľadná, spoľahlivá, transparentná, teda zabezpečuje všetky tie prvky, ktoré sú prirodzene potrebné pre seriózne podnikanie alebo dokonca pre budovanie databázy, ako aj pre jej správu a kontrolu. Ak sa pozrieme, môžeme vidieť tie údaje, koľko miliónov ľudí je to, ktorí
ktorí používajú. Teraz v roku 2000, teda nie teraz, ale to je údaj z konca roka, že v roku 2024 už 40 miliónov ľudí používalo blockchain technológiu, čo je len 0,5% svetovej populácie. Ale tento výskum tiež ukázal, že samotná blockchain technológia sa rozvíja takým tempom a že je to taký úspešný výskum. A skutočne ponúka riešenia na množstvo vecí, že do 10 rokov sa predpokladá, že 80% ľudí bude blockchain technológiu používať už aj v každodennom živote. Samozrejme, určite ti napadne, keďže predpokladám, že aj ty žiješ veľkú časť svojho života online a stretávaš sa s rôznymi online podvodmi a hackermi. Aké bezpečné je to, čo my staviame? U nás máme pri projektoch jedno základné pravidlo. A toho sa za každú cenu držíme. Že ak niekto sľubuje fixný výnos od toho projektu, okamžite uteč. Od nás v minulosti ani v budúcnosti takéto niečo nepočuješ, pretože toto je naozaj základom toho, či hovoríme o skutočnom projekte, alebo nie. Pretože je veľmi dôležité, aby tie digitálne finančné prostriedky, teda tie kryptoaktíva, kryptomeny, ktoré sa objavujú v rôznych projektoch, ich hodnotu vždy určuje pohyb trhu. No, poďme trochu ďalej v tejto dôvere, pretože jednou z dôležitých úloh decentralizácie je, že nie je potrebné, ako zvykneme hovoriť, že je to bez dôvery, teda že nie je potrebné v ňu veriť. A je vidieť, ako rýchlo sa svet mení v tomto smere. Dokonca aj spôsob myslenia 100 najväčších spoločností na svete podľa trhovej kapitalizácie. Ešte v roku 2014 z týchto 100, ako som spomenul, najväčších spoločností podľa trhovej kapitalizácie iba 2 používali technológiu blockchain, a to boli PayPal a Disney. Zatiaľ čo do roku 2021 je vidieť, že toto číslo sa zvýšilo o nemalý percentuálny podiel. A tu som do grafu zaradil napríklad tie spoločnosti medzi inými, ktoré medzi týmito spoločnosťami. A navyše z nich už 27 vyvinulo plne funkčné, teda v reálnom prostredí fungujúce produkty, založené na technológii blockchain. A tu môžete vidieť, že dokonca aj aukčný dom Christie's, na čo by mnohí ani nepomysleli, môže byť prevádzkovaný na technológii blockchain. No, určite je to možné. Rovnako ako Microsoft, Walmart, Alibaba, BMW, Periba, Samsung, Toyota a dokonca aj British Petroleum používajú technológiu blockchain. Takže si myslím, že to ti môže skutočne dodať dostatočnú dôveru, ak tieto veľké spoločnosti dôverujú blockchain technológii, potom je to skutočne niečo, čo môže byť bezpečne prevádzkované aj pre takéto obrovské veľké podniky. Navyše, v našich projektoch je prvoradé, že sme zohľadnili finančný sektor a náš blockchain je špeciálne postavený pre tento sektor a jeho účastníkov. A už teraz majú JP Morgan z GPM Coin, Bank of America, HSBC, Bank of China, Royal Bank of Scotland, Visa, Európska centrálna banka. A v Maďarsku Maďarská národná banka a MBH Bank, blockchain technologické, vývojové projekty alebo sami prevádzkujú svoje systémy na blockchain technológií. To je veľmi, veľmi dôležité, pretože pevne veríme, že svet smeruje týmto smerom a navyše. Nie len finančný sektor, ale každý vidí, aké nevýhody majú centralizované systémy, na ktoré môže decentralizovaný systém ponúknuť riešenie. Ale teraz urobme veľký skok, pretože k technológii blockchainu neoddeliteľne patrí ešte jedna téma, a to je moment kryptomien. Pretože každý blockchain má svoju vlastnú kryptomenu a transakčné poplatky. Podobne ako v určitej krajine, napríklad u nás v bankách, platíme transakčné poplatky vo forintoch. Zatiaľ čo na rôznych blockchainoch sa platí v rôznych kryptomenách, takže tu vidíme napríklad Ethereum alebo Bitcoin. A Bitcoin je, čo je kryptomena vlastných blockchainov? Tieto sú najznámejšie a
Nezávisle od toho, že väčšina ľudí dnes pozná najmä tieto dve, prípadne ešte niektoré ďalšie, ktorých meno, keby som ho spomenul, tak by si povedal, že áno, to som už niekde počul. Ale je dôležité vedieť, že, a to len do roku 2022 ukázalo, do akej miery vzrástli rôzne kryptomeny na celosvetovej úrovni. A množstvo, ale ak sa dnes prihlásiš na CoinGecko, uvidíš rovnaké údaje. Že s coinou a tie coiny sú teoreticky. Pretože to, čo hovorím, nie je na 100% pravda, ale teoreticky. Čo má vlastný blockchain, to nazývame coinom. A to je viac ako 17 000 kusov. A tu som zakrúžkoval jeden. Tu uvidíš hneď jeden údaj, ale zabudol som povedať, že počet tokenov, ktoré sa tiež považujú za kryptoaktíva, je už viac ako 2,5 milióna a to sa samozrejme zvyšuje zo dňa na deň. Ako som už spomenul, to, čo som zakrúžkoval, je len obrat z predchádzajúceho dňa. Toto je viac ako 94 miliárd dolárov, čo predstavuje obrat kryptoaktív na týchto kryptoburzových platformách. A to som počiarkol v tomto. V analýze je ešte jedna veľmi dôležitá vec, že najrýchlejšie rastúcim aktívom je ekosystém Polkadot a to zdôrazňujem, pretože o tom bude reč aj dnes večer a samozrejme, to tiež súvisí s mozaikou, galaxiou a naším životom. Ak sa pozrieme na to, koľko ľudí vlastní kryptomeny. V roku 2023 tento údaj predstavoval 420 miliónov z celkovej populácie Zeme. Avšak za jeden rok sa zvýšil o 33% na 560 miliónov, čo v súčasnosti predstavuje 6,8% svetovej populácie. Takže je vidieť, že ide o veľmi dynamický trh, na ktorom by sme si chceli ukrojiť poriadny kus koláča. Otrhnúť pre seba. Ak sa pozrieme na údaje z Maďarska, aj tu je vidieť, aký výrazný nárast je v počte osôb vlastniacich kryptomeny. Tu je vidieť údaje z roku 2019, vtedy populácia, teda približne 8 miliónov ľudí, čo predstavuje obyvateľstvo nad 18 rokov. Znamená to, že ak to bolo 320 000 ľudí, v roku 2022 to už bolo 14%, teda približne 1 120 000 ľudí. A minulý rok to bolo 16%, teda približne 1 280 000 ľudí, čo znamená, že od roku 2019 do 2024 sa tento počet zvýšil o takmer 1 milión. Do 24 však takmer o milión. Zvýšil sa počet obyvateľov Maďarska, ktorí už vlastnia kryptomeny, teda ak ich oslovíš a povieš im o tomto projekte. Už to pre nich nebude úplná novinka. Znamenať to, o čom aj ja dnes večer hovorím, a možno o tom budeš hovoriť aj ty v budúcnosti. Teda tento počet sa štvornásobne zdvojnásobil. No ale, prečo sme si vybrali decentralizované systémy? Na jednej strane preto, lebo to bola hlavne hospodárska kríza, teda tá kríza z roku 2008, kde si ľudia naozaj uvedomili, že majú dosť centralizovaných systémov, z toho, že vždy niekto iný za nich robí rozhodnutia. A tie sú neraz nesprávne. Vyslovene zlé rozhodnutie. A potom sa v skutočnosti len zriedkavo stane, že by boli nejaké sankcie voči týmto osobám, ale my sme tí, ktorí to nakoniec pocítia. Chceme, aby naše údaje a finančné prostriedky boli vždy v našom vlastníctve a aby sme my mohli rozhodovať o nich. Nie tak, že vojdem do banky, musím dôverovať tej inštitúcii, jej zamestnancovi, jeho odbornosti jej vedenia. A že správne spravujú moje peniaze a nestane sa, že vložím peniaze do banky. A potom vyberiem menej. Ako by som mal. To môžeme zažiť niekoľkokrát. Alebo napríklad, že sankcionujú, alebo zablokujú danú banku alebo bankové účty. No, toto sme mohli vidieť pred 3 rokmi, keď Rusko napadlo Ukrajinu, keď odpojili od systému SWIFT. Rusko a tiež zablokovali centralizované kryptomenové účty. Nie len bankové účty. Predstavte si, aké nepríjemné to bolo, keď niekto práve dovolenkoval na Bali.
Chcel sa vrátiť domov, odhlásiť sa ráno. Z hotela vytiahol bankovú kartu a našiel len prázdny malý. Plastová karta, ktorá od tej chvíle nemala žiadnu hodnotu. Ale napríklad v Rusku veľa ľudí drží kryptomeny a mysleli si, že to nevadí, veď mám kryptomeny. K tým sa nemôžu dostať a ukázalo sa, že sa k ním môžu dostať rovnako. Pretože existuje veľa platformiem, ktoré sú rovnako centralizované ako banky. A práve toto bolo to, čo spustilo takú kryptoanarchistickú revolúciu, počas ktorej sa začal rozvoj decentralizovaných systémov a čoraz viac ľudí sa obracia k decentralizovaným systémom pre ich výhody. Tu môžeme vidieť, že v roku 2023 decentralizované finančné platformy získali 7% z celkových investícií v Európe a v roku 2024 to už vzrástlo na viac ako dvojnásobok. Teda dosiahlo 15%. Takže to je to, čo som spomínal, že čoraz viac cítiť tú dôveru, čo je zvláštne, pretože práve hovoríme o tom, že v decentralizovaných systémoch nie je potrebné dôverovať a práve to je jedna z ich najväčších výhod. Pozrime sa naozaj, aké sú tie výhody, ktoré vieme zabezpečiť. Prostredníctvom našich vývojov pre ľudí, že jednoducho celý systém ako celok má transakcie verejné a transparentné. Sú zaznamenané v celej sieti, takže je veľmi ťažké tu podvádzať alebo manipulovať, pretože je to takmer vylúčené. Nie je tu žiadna centrálna autorita, ako som spomínal, takže to nie je tak, že by sme rozhodovali z vládneho orgánu alebo od kohokoľvek, ale používatelia majú úplnú kontrolu a absolútne podľa takýchto demokratických princípov hlasovaním môžu meniť čokoľvek v prevádzke systému. A samozrejme, to poskytuje možnosť, aby používatelia priamo, teda bez tretích strán, vykonávali transakcie. Tieto systémy priamo spájajú používateľov prostredníctvom peer-to-peer transakcií. Takže nie je potrebné, aby sa zapojil sprostredkovateľský systém. A ďalšou vecou je, že je tu väčšia anonymita a ochrana údajov. Takže aj keď je možné spätne sledovať každú transakciu, to neznamená, že viem, kto je daná osoba a ku komu sa tá suma vzťahuje. Ku komu patrí, takže to funguje veľmi odlišne ako na centralizovaných platformách. A čo je jedno z najdôležitejších, a to aj pre nás, je, že inovácie a nové možnosti fungujú v týchto projektoch oveľa ľahšie. Pretože tu ide o skutočne decentralizovaný projekt, kde je základom tzv. Otvorený zdrojový kód, teda voľne použiteľný zdrojový kód, čo znamená, že rôzne projekty si medzi sebou zdieľajú vedomosti. Čím urýchľujú vývojové procesy, je ľahšie v ňom nájsť chyby a opraviť ich. A mohli by sme pokračovať vymenovávaním týchto nástrojov. Tu je napríklad samotná inteligentná zmluva, ktorá u nás napríklad prevádzkuje náš Mozaik Alpha kryptomenový obchodný systém. A to je jeden z tých bodov, s ktorými sa najčastejšie stretávam, keď niekomu rozprávam o tom, že nerozumie, ako je možné, že ja nakupujem. U nás to nazývame košíkom. A v ňom je portfólio kryptomenových aktív. A ja si nakúpim. A vlastne to aktívum, tie finančné prostriedky, ktoré som kúpil, sa vrátia do mojej peňaženky vo forme tokenu. Takže, ak by sme zajtra zmizli, poskytuje ti to obrovskú bezpečnosť, že ani vtedy nie je žiadny problém. Nie je to ako z brokermarci, keď o tom neviem koľko ľudí zmizlo aj s peniazmi a potom sa môže plakať a nariekať. Ale ak my zmizneme, tak vezmeš tento token a pomocou inteligentnej zmluvy ho pošleš na kryptoburzu a samozrejme za aktuálny kurz ho môžeš vymeniť späť na fiat menu. Ale mám ešte jeden veľmi dôležitý údaj, ktorý som priniesol, je to z decembra minulého roka. A je vidieť, že v novembri, ktorý bol už sám o sebe veľmi významným vrcholom s obratom 299,6 miliárd dolárov. V decembri už mesačný obchodný obrat DXOV presiahol 320,5 miliárd dolárov. A obchodný obrat. A práve preto sme sa rozhodli, že chceme byť súčasťou tohto trhu.
so všetkými jeho ďalšími výhodami. A tu predstaviť projekt pre našich partnerov a medzinárodnú spoločnosť s osobitným zameraním na finančný sektor, ktorý poskytuje materiálne výhody pre všetkých. Pozrime sa na to, prečo bude pre teba naozaj výhodné, ak sa k nám pripojíš a prostredníctvom nášho systému komunitného financovania, teda ak si zakúpiš niektorý z 5 balíkov, tým prispieješ k tomu, aby sme mohli rozvíjať naše systémy a projekty a aké výhody z toho môžeš získať. Na jednej strane, ak nás podporíš ktorýmkoľvek z balíkov 100, 250, 750, 1500 a 5000. Každý z nich má rôzny obsah. Ten, kto ťa dnes večer pozval, ti môže podrobne vysvetliť, čo každý z nich obsahuje. Ale, čo je najdôležitejšie, a preto je toto vlastne najvzrušujúcejšie obdobie, je Mosaic Galaxia v živote Novalus Prime, pretože tieto balíčky sú dostupné už len na obmedzený čas, až do spustenia mozaikového blockchainu. A čo to znamená? Ak si teraz kúpiš niektorý z týchto balíčkov, máš možnosť získať späť 40% z tejto sumy o 2 roky. Ale navyše, môže nastať aj situácia. A nie náhodou som povedal, že môže nastať. Pretože to závisí od výmenného kurzu. Ak sa kurz pohne pozitívnym smerom a dosiahne určitú úroveň, môžeš získať späť celú sumu balíčka alebo dokonca viac. Takže, môžeš nás podporiť. A v podstate, to vyjde na nulu alebo do plusu. Ale aj keď sa pozrieš len na to, že dostaneš späť 40%, stále máš možnosť, ktorá znamená, že miniem x sumu a takmer polovicu z nej dostanem späť o 2 roky. Navyše som spomenul, že každý blockchain má svoju vlastnú kryptomenu. A takú máme aj my. Samozrejme, toto bude Mosaic Coin. A balíky obsahujú aj fixné množstvo Mosaic coinov, teda kryptomenu budúcnosti. A tiež obsahujú tzv. Delegátor NFT. Hneď to vysvetlím, že to. Čo to je? A je tu ešte jedna obrovská vec. Tí partneri, ktorým sme naozaj najvďačnejší, že boli s nami od samého začiatku, viete, 27. novembra 2021 sme mali prvé podujatie, kde sme prítomným takmer 100 ľudí povedali, čo máme v hlave, čo plánujeme a čo chceme dosiahnuť. A už sme dosiahli bod, kde sa niečo už uskutočnilo, niečo je vo vývoji a niečo je v poslednej fáze. Ale podstatné je, že ak sa k nám teraz pripojíš v tom momente, keď si zakúpiš tento podporný balík, v podstate to pre teba funguje. Akoby naša mozaiková blockchain už bola aktívna. Pretože budeš neustále dostávať tie mozaikové coin rozdelenia plus obsah balíka. Akoby už mozaiková blockchain fungovala, toto rozdelenie bude prebiehať až do jej spustenia, pretože od tej chvíle už samotná mozaiková blockchain svojou riadnou produkciou a právami bude rozdeľovať mozaikové coiny, ale dovtedy sa aj ty od prvého momentu, ako si zakúpiš balík, môžeš stať jeho súčasťou. Toto množstvo, ktoré počas tohto obdobia nazbieraš, budeme po spustení reťazca pripisovať do peňaženky každého. No, podstatné je, že tí, ktorí nás začali podporovať od začiatku, v podstate čakali na tento okamih 3 roky a teraz sa to už čoskoro stane. Ale ty teraz nemusíš. Preto je dôležité, aby sme v nasledujúcich 2-3 mesiacoch oslovili čo najviac ľudí, pretože tieto balíčky zaniknú a nebudú dostupné. Aby sa nestalo, že neskôr niekomu rozprávaš, aká obrovská príležitosť to bola a aké materiálne výhody si z toho získal. A on povie, prečo si mi o tom nepovedal skôr. Zabudol som na teba. Nezabudni. Povedz mu. Je to jeho rozhodnutie, či túto príležitosť využije alebo nie. Ale ty máš v rukách ten kľúč, ktorým môžeš otvoriť dvere mozaikovej galaxie a túto príležitosť ukázať ostatným. Takže v 2. štvrť roku 2025 sa to začne. A naša mozaiková blockchain, ktorá je navyše tzv. Oracle Chain. Aké sú výhody tohto?
Spomenul som, že na jednej strane sa zameriava výslovne na finančný sektor. Avšak samotná komunikácia medzi blockchainmi je obrovský problém, pretože rôzne blockchainy hovoria rôznymi jazykmi, nedokážu dobre komunikovať medzi sebou. A preto je potrebné budovať tzv. Mosty, ktoré sú zraniteľné. Ako vieme, nie jeden blockchain bol tam napadnutý. A navyše, dobre fungujúci blockchain priťahuje čoraz viac projektov, ktoré na ňom začínajú vyvíjať. Takže sa postupne upchávajú, spomaľujú a tým pádom transakčné poplatky nehorázne vystrelia do nebies. Náš blockchain práve toto zabraňuje. Teda poskytuje dobrý komunikačný kanál, ktorý je okamžite vybudovaný. S najznámejšími blockchainmi. Zostáva rýchly a veľmi lacný, teda transakčné poplatky sú neporovnateľne lacnejšie, takže sú naozaj o niekoľko kategórií lacnejšie ako v súčasnosti pri rôznych výmenách. Spomenul som, že sme v poslednej fáze, ktorú nazývame DevNet, pretože je to Paseo sieť Polkadotu. A my sme získali jednu z týchto možností Polkadotu, že mozaikový blockchain bude fungovať ako parachain. A to má ešte ďalšie výhody. Ale teraz si môžeš pozrieť na stránke mosaicchain.io, tu je, kam som umiestnil červenú šípky. Na spustenie DevNetu, ak na to klikneš, otvorí sa rozhranie blockchainu. Takto to bude vyzerať, keď už nebudeme v poslednej testovacej fáze, ale mozaikový blockchain bude skutočne fungovať. Môžeš vidieť, kam som umiestnil červenú šípky, ako sa už teraz mení test. Ako prebiehajú validácie a vznikajú nové bloky. A v podstate, toto je to, z čoho môžeš mať podiel. Pri každom vzniku bloku dostane daný validátor, pretože náš systém prevádzkujú validátory, mozaikové mince, výmenou za validáciu. A ako náhle získajú toto oprávnenie, na čo máš ešte možnosť? V obmedzenom čase, ako som spomínal. Potom je to doslova neodvolateľné oprávnenie, ktoré máš k dispozícii. Navyše, neustále komunikujeme, teda transparentne. Takže môžeš vedieť všetko o vývoji projektu. A to nájdeš, ako som ukázal, že naša registrácia na stránke novelusprime.com je bezplatná. A tam medzi dokumentmi môžeš nájsť toto. Správu o stave vývoja, ktorou od 12. októbra týždenne informujeme našich partnerov o vykonanej práci, o práci na nasledujúci týždeň. A o všeobecných informáciách, toto vždy takto možno nájsť a pekne spätne. Čoraz nižšie, staršie správy si možno prečítať aj v angličtine a maďarčine. Ako to vyzeralo v minulosti? V minulosti to nazývali ťažbou kryptomien. S obrovskou spotrebou energie, poškodzovaním životného prostredia, veľkým uvoľňovaním tepla, strašne drahými strojmi, obrovskými halami. V serverových miestnostiach ťažili kryptomeny a boli aj krajiny, ktoré zakázali kryptobaníkov, pretože takmer celá krajina mala problémy s dodávkou elektriny kvôli tomu. Mozaikový blockchain však využíva najnovšiu technológiu, ktorá nezávisí od ťažby. A nie je tak energeticky náročná a škodlivá pre životné prostredie, ale funguje prostredníctvom validácie. V súčasnosti sme sa ešte ani nezačali a už sme prekročili počet 2200 validátorov, čo znamená, že sa spustíme ako skutočne decentralizovaný systém. A to je veľmi dôležité, pretože ešte neexistoval taký decentralizovaný systém, ktorý sa skutočne spustí decentralizovane. A v tomto bude mozaikový blockchain prvý na svete, pretože naši validátori sú roztrúsení po celom svete, čo je dôležité z hľadiska bezpečnosti validácie. A toto právo na validáciu si môžeš získať aj ty. Na určitý čas. Navyše, medzi validátormi rozdelíme 95% mozaikových coinov. A ak máš niektorý z podporných balíkov, môžeš sa na tom zúčastniť. A naozaj to považuj za spôsob, ako ti pasívne generuje príjem, takže si tento stroj raz zakúpiš. Nainštaluješ naň náš operačný systém
ktorý si môžeš stiahnuť cez spomínanú webovú stránku. A od tej chvíle potrebuješ záložný zdroj napájania. A internetové pripojenie, stabilné internetové pripojenie. A samozrejme, aby si ho zapol a vykonal proces pripojenia. Keď to urobíš, od tej chvíle tento stroj neustále funguje. A samozrejme, má ten regulačný systém blockchainu, kde úplne rovnomerne, teda spravodlivo, rozdeľuje validácie. Takže sa nestane, že by na niekoho padlo 100-krát a na iného ani raz, také nie je. Ale úplne rovnomerne váži, no predsa náhodne vyberá práve v danom období validujúcich validátorov určitú skupinu. To je 250 validátorov a vždy sa toto číslo 250 mení v rámci daného množstva validátorov. A potom v rámci toho prebiehajú validácie každých 6 sekúnd a vznikajú mozaikové coiny, ktoré dostane validátor. Pamätáš si, čo som povedal na začiatku, keď som červenou počiarkol, že najrýchlejšie rastúca kryptomena je Polkadot? To som spomenul a počiarkol červenou, pretože som povedal, že budeme fungovať ako parachain Polkadotu. Ale to znamená, že okamžite získame prístup aj k iným kryptoprojektom a môžeš sa podieľať aj na ich obrate, ak teda mozaika. Transakcie prebiehajú cez mozaikový blockchain, pretože každý bude platiť transakčné poplatky v Mosaic Coin. A odkiaľ sa dá získať Mosaic Coin? Od tých, ktorí ho majú k dispozícii, ale napríklad zo svojho balíka už dostaneš prostredníctvom svojho NFT. Budeš neustále dostávať rozdelenie pri spustení mozaikového blockchainu. A samotné NFT tiež oprávňuje na určitú úroveň validácie. A z toho tiež, a samozrejme sa rozhodneš, či to reinvestuješ. A chceš získať ešte viac Mosaic coinov. Alebo to predáš pri určitej úrovni kurzu. Spomenul som, že je to posledná príležitosť, ako sa dostať k niektorému z týchto balíkov a podporiť nás v realizácii našich cieľov. Tiež som spomenul, že tieto balíky obsahujú NFT. Tieto balíky obsahujú tzv. Delegátorské NFT. Hneď vysvetlím, čo to znamená, ale prostredníctvom balíkov môžeš získať aj špeciálne NFT až do spustenia mozaikového blockchainu, ktoré ťa oprávňuje aj na validáciu. Navyše máme dva rôzne validačné procesy, máme bežné validátorské a validátor pro oprávnenie. A s týmito delegátorskými NFT ich môžeš získať. Pozrime sa, čo je to delegátorské NFT. My to v bežnej reči nazývame mini-validátor, čo znamená, že nemôžeš neustále participovať na validačnom procese. Iba NFT, ktoré je súčasťou daného balíka, môže participovať na validácii počas určitého obdobia. Preto to nazývame čiastočnou validáciou, teda od 12 mesiacov do 24 mesiacov. A v rámci toho má určitý podiel. Takže povedzme, že validátor môže prijať 100 jednotiek takéhoto NFT. Ak máš najmenší balík, teda vlastne 250, ospravedlňujem sa, pretože máme aj menší balík. Takže ak máš v držbe NFT z toho balíka, tak potom, počas 1 roka, môžeš získať 1 jednotku, teda z nárastu, 1 jednotku mozaikového coinu. Zatiaľ čo, ak máš 5000 NFT, môžeš počas 2 rokov získať 20 krát väčší jednotkový nárast. A funguje to tak, že existuje platforma, kde vidíš všetkých validátorov. Každý validátor dáva ponuku, aby on čo spája tvoje NFT a generuje ďalší mozaikový coin. A za to on na oplátku čo žiada. Teda hovorí, že zo 100% výsledku ti dá 87 a 13 si ponechá. Môže tiež povedať, že si ponechá 20 a dá 80, alebo že si ponechá 10 a dá 90. To samozrejme rozhodne trh. A ty si tiež môžeš rozhodnúť, že ty komu to chceš dať, komu dôveruješ. A on potom výsledok vždy prevedie na tvoju peňaženku.
Na týchto NFT je tiež skvelé, že sú predajné, prevoditeľné, darovateľné. Takže v nich spočíva množstvo možností. Ale spomenul som, a to je najdôležitejšie, že počas tohto obdobia sa môžeš stať validátorom. To však samozrejme znamená vyššiu sumu, buď 10 000 alebo 25 000 USDT v závislosti od toho, či hovoríme o validátorovi alebo validátor pro oprávnení. Samozrejme, validátor pro oprávnenie je to, čo ti poskytuje maximálne možnosti, aby si dosiahol čo najväčší výsledok, pokiaľ ide o získavanie mozaikových mincí prostredníctvom jednotlivých validácií. A navyše, ak sa už skončí nákup týchto balíkov, od tej chvíle sa k tejto možnosti dostaneš už len za trhovú cenu. Aká bude táto suma, to neviem povedať, pretože to bude ovplyvňovať trh. Ale je isté, že to nebude 10 ani 25 000 $, ale oveľa vyššia. Takže, ak niekto získa takýto špeciálny NFT, ako som práve ukázal, znamená to, že jeden obsahuje 100 000 a druhý 250 000 kusov mozaikových coinov. Nemôžeš to predať a nemôžeš to previesť na niekoho iného, pretože je to dôležité. Na to, aby tvoj validačný prístroj, ktorý si zakúpiš, tento počítač, tento uzol, ako ho nazývajú, môže ho prevádzkovať. To, že si môžeš získať z týchto 5 balíkov do spustenia blockchainu Keen, nazývame možnosťou splátkového predaja. Je to stále k dispozícii. Nájdeš jeho pravidlá na našej webovej kancelárii, môžeš si ich prečítať. Ale podstata je, že ak máš takéto balíky a do spustenia blockchainu získaš toľko, že v súčte dosiahneš 10 000 alebo 25 000 USDT. Potom ich môžeš premeniť na validátora alebo na oprávnenie validátor pro. Samozrejme, začneš počítať, že wow, to je celkom cool, pretože ak to stále dostávam, je úplne jedno. No nie úplne jedno, ale z toho hľadiska je jedno, že ti to produkuje časť mini validátora, ako som to nazval, teda aj delegátor NFT, mozaikové mince. Lenže na určenú dobu 1 alebo 2 roky. Zatiaľ čo validátor alebo oprávnenie validátor pro je potom nepretržité. Aká môže byť hodnota tohto? Ale pamätáš si, čo som ti povedal? Od toho projektu utekaj, ktorý ti povie, že o 2 roky to bude. Neviem, takáto x $. To nemôžeme vedieť. Samozrejme, každý pracuje v spoločnosti, pretože je to aj v záujme firmy. A je to v záujme každého, kto sa na tomto projekte zúčastnil. Aby kurz išiel hore a čo najrýchlejšie. Ale priniesol som vám príklad, aby ste cítili možnosti, že v podstate v tomto odvetví sa môže stať čokoľvek. A naozaj nie je jednoduché určiť ani časový faktor. V júli 2017 sa stalo, že systém Binance bol napadnutý a majitelia sa rozhodli odškodniť tých, ktorí utrpeli škodu pri kurze 10 centov, čo je BNB. Vlastná kryptomena Binance. Samozrejme, mnohí boli, ktorí okamžite predali, pretože stratili dôveru a boli aj takí, ktorí si to ponechali. A keď sa hodnota zdvojnásobila, predali to, alebo to predali neskôr. Avšak tí, ktorí v tom naďalej videli príležitosť. A nie náhodou je Binance najväčšou, takouto centralizovanou platformou, mohli dosiahnuť 6000-násobný nárast. To je naozaj pôsobivé, ale myslím si, že tu. Ak hovorí akýkoľvek projekt o zlomku toho, aj tak je každý veľmi šťastný. Ale rád vám ukážem taký príklad, aby ste videli, že v tomto odvetví sú naozaj veľmi seriózne príležitosti, ak sa na trhu spustí dobre fungujúci projekt. A preto som sa snažil vám podrobne vysvetliť, aké sú nevýhody v súčasnosti centralizovaných systémov.
Alebo navyše, ako sú decentralizované systémy informaticky zložité, pretože vyžadujú kryptografické znalosti, zatiaľ čo naše vývojové projekty nie. Takže môžu osloviť širokú vrstvu spoločnosti. Čo môže priniesť? Poďme hovoriť o tom, čo je naozaj mozaika, ktorá otvorila kryptosvet. A široko otvorila brány, pretože to je to, o čom som sa predtým zmienil, že je jednoduché. Nevyžaduje skutočne informatické znalosti, nevyžaduje kryptografické znalosti. A predsa je to decentralizovaná, kryptomenová obchodná platforma, kde navyše veľmi jednoduché užívateľsky prívetivé rozhranie. Skutočne uľahčuje orientáciu, keď ho otvoríme, môžeme vidieť všetky druhy štatistík, takže ten, kto sa chce do toho celého viac ponoriť, to môže samozrejme urobiť. Ale tu stačí, ak sme si vedomí základných vecí. Vidíme, koľko ľudí sleduje daný kôž, môžeme si prečítať, či ide o dlhodobé, krátkodobé, malé, veľké, stredne rizikové portfólio, môžeme vidieť trendy, ktoré môžeme meniť na krátkodobé alebo dlhodobé. A urobiť rozhodnutie, ako aj kryptomeny, ktoré sú v danom koši. A môžeme urobiť rozhodnutie a len jedným nákupom, potom neskôr predajným tlačidlom sa môže uskutočniť transakcia. Ako som spomenul, navyše tá suma, z ktorej si kúpiš časť toho portfólia, sa vráti späť do tvojej peňaženky. Takže je to vždy u teba, vždy máš kontrolu nad svojimi finančnými prostriedkami. Samozrejme, je veľmi dôležité, že máš veľmi vážny, súkromný kľúč, taký kód, ktorý si musíš uchovať, pretože ak ho stratíš, nikto ti nebude vedieť pomôcť. Ale práve to poskytuje tú bezpečnosť, že nikto nemôže utiecť s tvojimi peniazmi. Druhá úroveň bezpečnosti spočíva v tom, že u nás manažéri košov nemôžu byť hocikto. Prechádzajú určitým filtrom. Takže aj v súčasnosti sú to napríklad odborníci, ktorí učia obchodovanie s kryptomenami na Univerzite Obuda. Teda už sa osvedčili na trhu. A takisto aj kryptoaktíva prechádzajú určitým filtrom, aby sa do tohto viac ako 2,5 milióna tokenov, plus takmer 18 000, od 8 000 mincí, nedostali také, ktoré boli vytvorené vývojármi s vyslovene zlým úmyslom. A v tom spočíva najväčšia výhoda samotného alfa, že nemusíš tomu rozumieť. Takže vôbec sa zorientovať v takom množstve kryptoaktív, aby si vedel, čo, ktoré dokáže. Takže tu je to naozaj taký temný kôň, že ak sa človek pustí do tohto obchodovania bez znalostí, môže sa spoliehať len na slepé šťastie. A neviem, je to ako keby som chcel zostreliť vtáka. Bez toho, aby som sa pozrel hore, len tak. Vystrelím do vzduchu s puškou. Zatiaľ čo tieto koše, ako som spomenul, spravujú profesionálni obchodníci. A navyše, výmenou za úspech. Takže ich cieľom je v každom prípade dosiahnuť výsledky s daným portfóliom. A tí, ktorí majú v mozaikovej alfe nejaké tokeny v koši, mohli zaznamenať, že minulý rok sa tento pozitívny výsledok skutočne stal. A čo sa týka našej budúcnosti, keď sa spustí mozaikový blockchain a tento náš život sa skončí, tieto balíčky už nebudú dostupné. To je náš mozaikový horizont, decentralizovaný systém umelého a inteligentného riadenia, čo je veľmi dôležitá vec, pretože rovnaké centralizované problémy sa, bohužiaľ, objavujú aj na tomto trhu, alebo môžem povedať, že našťastie. A tak môžeme začať s takým vývojom, s ktorým sme skutočne na špici. A už sa na to dá pozrieť, funguje to, dá sa s tým rozprávať. Osobne som mal šťastie rozprávať sa s našou vlastnou umelou inteligenciou 12. októbra 2021, ktorá sa sama pomenovala Nova. A tí, ktorí boli na našej výročnej konferencii, tých viac ako 800 ľudí, mohli vidieť, že s ňou hovorili naživo. Takže to bol pre mňa veľmi silný zážitok. A neustále, pretože je to veľmi rýchlo sa meniaca technológia. Ako prichádzajú nové vývojové trendy vo svete. Z nich sa aj my učíme. A podľa toho meníme. A tu je veľmi dôležité, aby sme boli flexibilní vo všetkom, čo vyvíjame.
v porovnaní s tým, čo sme spomínali. V roku 2027 každá naša inovácia vie oveľa, oveľa viac. Takže to všetko sú pozitíva, ktoré prirodzene zvyšujú hodnotu toho, čo poskytujeme našim partnerom, výmenou za ich podporu, ako som už spomínal. Viete, keď tu umelá inteligencia explodovala, doslova sa stala AI revolúciou, ľudia si jednoducho uvedomili, aká úžasná vec to je a nie je náhoda, že tu môžeme vidieť, že za 5 dní dosiahla ten výsledok, ktorý Netflix dosiahol v počte používateľov za 3,5 roka. A problémov bolo, že som spomenul, že sa ukázalo, že aj tieto sú centralizované systémy. A tam je rozhodovateľ. A navyše, nasávajú obrovské množstvo dát. Ak to necháš takto, ale tu to nezastavíš. Práve preto Mosaic Horizon, ktorý bude mať samozrejme vlastný kryptoaktívum, s ktorým sa tam bude dať. Podobne ako má ChatGPT platenú časť, rovnako bude za používanie systému kryptoaktívum, ktorým budú môcť používatelia platiť, to je HI token. A ty máš teraz možnosť, pokiaľ sú tieto balíčky dostupné, k nemu získať prístup. Ale podstatou je, že náš je decentralizovaný systém. Takže ty môžeš určiť, k čomu povolíš prístup a k čomu nie. A navyše som ešte ani nespomenul, že máme ďalší vývoj, ktorý je určený pre systém androidových telefónov, aby zabránil krádežiam dát a únikom dát. Takže dúfam, že som ti mohol ukázať, že náš cieľ je skutočne kryštáľovo čistý. Že v tomto odvetví poskytujeme najlepšie decentralizované systémy pre používateľov na celom svete. A ak nás podporíš, môžeme ti za to poskytnúť také jedinečné výhody. Samozrejme finančné výhody, ku ktorým by si sa z trhu nedostal. Alebo, keď sa k ním už dostaneš. Stálo by to oveľa viac. Takže hodiny tikajú. Myslím si, že by si to mal premyslieť. Pozrieť si toto video znova. Porozprávať sa s tým, kto ťa pozval, on ti môže povedať ešte veľa ďalších detailov, ktoré som možno len okrajovo spomenul, a jemnosti a aké ďalšie možnosti tieto balíčky obsahujú. Spomenul som však, že tento večer má 2 časti. Druhá je kratšia, ale začnem tu otázkou. Je pre teba dostatočný ten dodatočný príjem, ku ktorému sa môžeš dostať? Či už prostredníctvom delegátora NFT, čiastočnej validácie, alebo celého validačného procesu. Teda môžeš získať pasívny príjem prostredníctvom podpory, ktorú som predtým predstavil. Ale ak by si chcel, nad rámec toho, získať ďalší príjem, doslova v danom okamihu, potom je nasledujúce oznámenie, určené pre teba.